viac podnikateľom, lebo mám to vyhľadiť, alebo budem sa všetko robiť. Včera sme tu boli skoro celú noc. Prerávame tie čierne písmená a ten shaker bude dobrý. Shaker? A to si nahráš ty. Randy nahrá shaker, sa teším. Na si to zavrem. Však on hrá na vajci. A môžeš sa zapnúť, aby som ťa počul, lebo ja ťa počujem iba cez. Čierne písmená to bola prvá pesnička, ktorá bola napísaná na album Tlaková níž. A veľmi som ju tam chcel mať. Lebo je síce taká, možno niekto by povedal, že depkoidná, ale pre mňa má obrovský osobný význam. Pretože ten text som napísal, keď som bol fakt, že vo veľkej depke a nevedel som, čo chcem robiť, kam ďal chcem ísť a tak ďalej. A ja som sa v nej tak ako si z týchto svojich pocitov vyspovedal a zostalo to tam v tej nahrávke a ja som bol oveľa spokojnejší, že som to tam nechal. A toto je mikrofón, ktorý mám a rád. Bol jeden taký, ktorý mi celkom sedel a ostatné boli také, že nič moc. Ožívajú na... Ale ožívajú sa nespieva pekne. Ožívajú na papier. Muselo byť, že musel som dať tieto pocity, čo som mal nejakým spôsobom von. A dnes, keď príde na mňa niekedy nejaká depka, to sa niekedy stáva, tak si vypočujem práve túto pesničku a ono ma to tak ako si zasa zdvihne hore, pretože referén sme tam spravili taký, aby bola v ňom nejaká nádej, že celý ten život nie je iba o depresii, aj keď je to súčasť života, čo si myslím, že je depresia súčasť života, nakoľko keby sme sa tešili asi celý život, tak nevšimli by sme si, keby sme nemali depresiu, tie šťastné dni. Povedenie. Ktorý mal ťahať, nie? To je okej. Vyrozprávať alebo vypísať, tak som si zapisoval také nejaké postrehy zo života. Prečo chceme tých, prečo chcem len tých, čo ma rania. Stále niečo hľadám bez prestania. A všetko som to vlastne dal do tejto pesničky. Nejak som to tak poeticky sa snažil obaliť. A keď som počul tú hudbu od Marka Blumberga, tak som vedel, že to je tá muzika. Som o kúsok ďalej, než som bol v lani. Super. Vyber, normálne, že mnoho prebehli až také zimomre. Aj my sme už o nich hovorili. Že aj ty si mal? Áno, viackrát. Super, úplne ten nábeh, ak tam ide, úplne krásne, krásne. Takéto sláky, orchestre, toto milujem do píva. Tak je to pekné, no? Čo to robí ten človek? Peťo nám nahral celý orchester dnes. Randy mu napísal linky, čo má hrať, ale na husliach jedných nám dal celý orchester, tak ako môžeme počuť tej nahrávke, úplne skvelé. To dám, ale ešte ten asi ten prvý tón budeš ťať, ale aj tam do decrescenta, vieš. Ako sa ti nahrávalo? Vynikajúco, veľmi dobre. S Randym sa veľmi dobre spolupracuje. A s Mirom? S Mirom taktiež. Miro je samý nápad. Mám ti to púšťať, či to pôjde samo? Platíš mi trojku a ty ti poviem. Čo mám urobiť? Počkaj. Teraz budem pracovať ja. No, počkaj, kde je? Ja aj toto dole, áno, už to vidím. Tak mi, počkaj. Stlačíš mi potom trojku. Na pravej strane máš takú trojku. Práva, to je tu. Trojka. Je tam rekord. Áno, rekord, červené. Stlačíš tu, to je to celé. Ja si dám nejaké vzorky, ktoré potrebujem, aby si to postriem. Dobre, chlapci, nerušte teraz trošku, prosím. Že my sa tu totiž tak striedame, lebo keď sa nenahráva v tej miestnosti, tak my potrebujeme nacvičiť akustické vystúpenia na víkend. A chceme si to nacvičiť s chalami, s gitaristami. Takže my chodíme tam do tej miestnosti, kým Randy tu zase strihá, tak sa tu proste meníme. Fuj, neznášam tieto nástroje, to je grc.
tam nemôže byť. To tam nemôže byť, to je strašne zlé. Delete! Tam ryku na jednom závom. Delete. Ale toto ten... jak sa volá ten somár? Jak sa to koliečko volá, čo hrať? Tam dýbe. Tamburínka, to sa mi nepáči. Spieva sa tam veľa krajších farieb dám čiernym písmenám, že aj keď to v živote možno už vyzerá tak beznádejne. Beznádejne, tak to, čo je čierne, sa dá nafarbiť. A to je taká symbolika toho, že prídu lepšie dni. Aspoň tomu verím.